Čaute pri ďalšom novom videu, dnes zahráme, asi tretíkrát budem hrať Roblox. No, ale ktorú hru? No, čiže našiel som to niečo podobné Fortnite, takže Fortline, poďme na to! Kámo! Ono to jak fajnovo vypadá! No. Jakože od Fortnite to má daleko, ale tak ideme si to vyskúšať, takže capneme sem dole a ideme štrilať. Je tu volado, halo? Máme tu bombera. Kámo, tak ten bomber si to teraz lízne. Môžem si zobrať nejaké tieto oné veci? Help. Môžem? Buy Robuxy, to je ako si... No, tak to... Kašľať, to nechceme. Takže ideme na to. Ukáž, či to tak funguje. Nemám náboje! Nemám to náboje! Bože, toto sa mi vôbec stáva stále, že sa bez nábojov. Prečo? Ukáž, daj to sem. Dobre, chlapci. Daj mi zbraň. Jak to, že som nemal zbraň? Kámo, ten panaček je bol taký zagličovaný, jej! Chlapci, toto mi nerobte! Daj mi kver. Myslím, že tým deckám je tak 8. A zás nemám! Nabí si! Prečo nemáš nabité? Kámo, jak sa toto nabíja? Ty kokso, to je ako vážne. Kde mám zásobník? Jak sa to tu? Chlapci, Aleša, dajte mi svátek, ja neviem, jak sa to ovláda toto. Ja najprv musím zistiť. Idem preč, najprv musím zistiť, jak sa to ovláda. Berem roha, berem roha, berem roha. No dobre, ale... Berem si toto a vyskúšam je snajpiť. No jasné. Tak toto chvíľku zaberie, dámy a páni, len sa tu zorientujeme, zistím, jak sa to hrá. Berem roha, ideme preč, utekaj, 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 utekaj. Ale počka, bude špina. Počkaj, tu tancujú tu. A on tu stáva. Ty koks, to je akože kuša je nekonečná, alebo jako? Ukáž, skúšam kušu, daj mi kušu. Kamaráde, tak jako vážně toto. Ty vágo. Tu... Ty, ale však, čo robíš? Jivaj. To jak on nás kůžu dal z jednu dolů? Já mám škorpiona. Kaž, daj mi kufu. Já to musím dát zkušu teraz. Kámo. A pozri to. Čo má? Odkal. Tak ja toto nedávam, kamaráde. Si budem musieť vyskúšať asi voľakú druhú hru. Viem, že tu máme Fortnite. Hoši, kde ste, kde ste? Ukáž, poď, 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 teraz to musím dať, teraz to musím dať. Mám brokovnicu, ja mám brokovnicu. Ale prečo nemáš náboje? Kámo, tak toto je oveľa živšie, jak onaj klasický oný Fortnite. To som nečakal, to môže byť toto, takéto. Ukáž, tu toto, takto. Nabí si. Ukáž mi toto? Počkaj, to je na figu, že to nemôžeš robiť s kolečkom. Haló, hoši. Jau. Sorry, holka. Teda asi bola holka, lebo... Však tento človek nikdy na internete neví, kto čo je. A tu sa chlapci strieľajú. Môžem sa pridať?
Ale totož, odkal? Kamaráde, tak jako vážně toto? Může to to být? Tak je to? No tak ale toto ne, to nemůžem dát takuto špinavovat. Aha, pozri, špinoš! Čo spravil? Jak sa voláš? Kamaráde, počkaj, ja si musím teraz dať zbraň asi, čo? Bude jednoduchšie. Že si sa mám 9 kilo mám, to som dobrý. Aaaa, 11 kilo, pekné. Pekné, takže daj mi toto, daj mi samopala. Ja som vedel, že treba sa len roztrénovať. A prečo nemôže tá postavička utekať rýchlejšie, uteka tak pomaly? Ukáž, pomôže mi to, keď budem skákať? Asi nie, čo? Trafil som, aby si. Pekné! Kamaráde! Pekne bola tu po mne strýla. Ha! Áááá, špinoš! Zase ma dal dole. Sakra! Bože, to nie, to nemyslím vážne toto. Šadí! Ty si dead, a ja som dead. Prečo od chrbta? Tak tu špinavo na mňa, áno, tak tu špinavo. Výborne, 15 kg máme, ooo, sa začína zlepšovať, super, to sa mi páči, to sa mi páči. Kde si? Kde si? Kde si? Kde si? Haló, hoši, skáčete sem, ale... Haló, poď sem. Neboj sa, poď, nebude to boleť. Výborné, máme 16 kg. Šani, fasa. Ideme na to. Chlapci idú na budovu, takže ja by som sa mohol zdekovať, ne? Zase od chrbta, prečo? Kamaráde, tak už dosť. A kde tu vidím svoje zdravie? Lebo hen mám aj lekárničku, ale nevidím tu svoje zdravie. Výborne, aby si. A drhaj. No poď, kde si? Čakám ďalšieho. No tak! Ja ste štrilac. A budem štrilac. Takto v lufte ho nemôžem dať. Kde letí? On ide na budov, on chce snajpiť. Tak ja sa zašijem sem. Tu ma nikto nebude vidieť. No poď, neboj sa. Počkaj, ale jak sa tu stá... No to radšej stávať nebudem, lebo... Áááá, sorry! Kde máme ďalšieho? Daj ďalšieho! Ja chcem ďalšieho, poď sem! No tak! Táááá, sa tam objavila, len tak zničo nič. No nevadí, nevadí, ale máme 8 kg. 8 kg máme! Budem špina, budem ich sundávať hneď za letu. Ten letel do budovy. Nemôže... Áááá, už padá, už padá. Dole, fajn. Aby si. Máme tu ďalšieho, volado má tu snajpy. Kámo, ten ma jak prekvapil, koľko máš kilov? 11 kilov, ja mám 20. Ja mám 20 kilov, ja mám 20, no poď, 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 dávaj, dávaj. Kálen, no tak. Poďte, no tak. Počkaj, ale čo som to mal? Ja dočkaj, škorpiona, no to si dám mi škorpiona. Ja si toto takto schovám, počkaj, počkaj, tuto tak. Môžem sem vlesť? Výborné. Nabí si. Máš nabité. Fajn.
Počkaj. Ten tu kufu, ježiš, bude tak sere. Na, tam máš, už se neberli ta zkušu ty. Chalanísko jeden. Zase odzadu. Joj, tak jakože fair play. Vám nič nehovorí? Asi ní, ale mám 23 kg, to jsem frajer. Nathan Herbes, kámo, tento musí mastiť. Ten má 1548 kg a cash 798. A já mám zatál čo? 23 kg a cash žádný. Dostal jsem ho? Asi jej. Kámo. Prebí si. Počkej, tam ten šmejt. A to máš ještě. Pozri, čo spravil. Já za ně hrám. Proč se toto spravil? Já už ani, koľko máš kili? 573. A já mám 23. To je fajnový si. A dávaj, ideme kešovat. Šmejt, to si nečakal toto, že ťa volá do sundá, čo? Výborné, koľko mám? Zapísalo sa mi to, fajn. Preby si. Na, tam máš. Ale no tak, odkáza sa je. Kamo, tak ale už. To je na nervy toto. Pozri, jak má od práškov. Šmejt. Servus slečna. Sorry. Dáme hore, já ťa vidím. A se schoval, na mě neujdeš, pojď sem. Alebo... Jsi tu? Není tu, on ušel. Haló, chalan, jsi tu? Jak se tu zakempil, pozri na to, jak se tu zakempil. A nejdi, jdeme dole, ta prvá zabava začíná až dole. Ta prvá začíná, počkej, ten má oné. Bazúku. Tam bude volať, v tej budove. Tam sa bude schovávať, určite sa bude tam. Kámovi... To bolo ako rušno, je tu. Kde ideš? Trafil som ťa. Do nohy. Tak to hnusne. Áááá, on sa schovávala za mnú. Dobre, dobre, posledná hra. Bude ho testovať. Dele. No jasné, zase to nemám nabité. Takže to by bola ďalšia hra z Robloxu. Napíšte mi dole komentár, či sa vám takéto videjka páčia, aby som ich točil viac alebo menej, alebo nápodobne. Takže díky, že si sledoval a čau.